Sochy pripomínajúce slávnu históriu nášho mesta nezostali osirele pri príležitosti 173. výročia národno-oslobodzovacieho boja v Meru v 8. roku. Kvôli pandémii sme síce spomínali bez slávnostného programu rečníkov a hromadnej účasti, avšak vďaka vedeniu mesta, komárňanským občianským združeniam, organizáciám, kultúrnym a vzdelávacím inštitúciám zdobí piedestály sôch Mora Jokajho a generála Ďorďa Klapku množstvo vencov. Po položení vencov na počesť hrdinov marcových udalostí odznela na tradičnom mieste a v tradičnom čase, to jest na námestí generála Klapku po 5. popoludní, maďarská hymna.